Do tohto filmu, do filmu Súmrak, som sa dostala pomocou castingu. Filmová produkcia oslovila Komárňanské divadlo, že potrebujú herečky v mojom veku. A musela som poslať video, potom ďalšie video a potom ma zavolali do Budapešti na casting a ešte ma zavolali až 3 alebo 4, možno aj 5 krát na casting, až potom sa rozhodli, že si ma vybrali do tohto filmu, pretože je tam veľmi veľa postáv, aj veľmi veľa ženských postáv, takže oni veľmi dlho váhali, že vôbec koho kam obsadia, do čoho. Spolupráca s Láslom bola úplne výborná. On je veľmi citlivý režisér, veľmi sa koncentruje na svoju prácu, aj vyžaduje veľmi veľkú koncentráciu, zároveň je veľmi, veľmi konkrétne vie povedať a pomenovať veci. Takže tá komunikácia medzi nami bola veľmi, veľmi rýchla a jednoduchá, pretože som mala pocit, že veľmi do mňa vidí a veľmi, veľmi vie konkrétne povedať, čo chce. Zároveň si aj vypočul moje nápady. Ale inak to, že je Oscarový, to bolo cítiť na tom štábe, na tom obrovskom medzinárodnom štábe a vôbec ten celý prístup bol veľmi profesionálny. Rozpočet filmu bol veľký, ale čo sa týka práce s režisérom, to bola práca vlastne normálne so skromným človekom, ktorý pracuje a chce niečo dosiahnuť. Ale bola to tá práca v podstate rovnaká, ako keby to bolo s nejakým českým alebo slovenským režisérom. Milí diváci, pozývam vás na film Súmrak. Príďte sa pozrieť.